爪に入るやつ。Kamuši, máme 5.47 v tomto momente, ja a Ivo Pečivo už máme po ranej rozcvičke a ideme prepadnúť človeka, ktorý by chcel údajne točiť pre Ruka Horela. Čo je? Čo je? Vyle z postele a čakajú nás na evente. Ale auto, to, že je halo. No ale to je Impact, Braško. Poprosím aj jedno, ale kam ideme? No, ideš na svoju prvú moderovačku. Ty vlastne nevieš vôbec, že kam, že? Ty ma bereš nekam na úplnú pičovinu. Ne, vôbec, vôbec to není pičovina. Daj typa, že čo by to mohlo byť? Je to skoro festival. Skoro... Počkej, že... No čo je dneska za deň? More, ale chod do piče, že ideme za Bapešom. No jasne, že ideme za Bapešom. To nemyslíš vážne. Ja mám pre teba starky a nový merch od Ruka hore. Toto si oblečeš a pôjdeš pekne spovedať našich milých veriacich. Tomto, počkaj, prvá moderovačka na pápeža, spovedať mníšky a kňazov. A ešte im budeš rozdávať trička. Let's go. Brand new merch, láska je tu s nami, Papa Franto, taká krajina, taký Franto. Ostali nemi, keď som sa im vo dverách objavil. Shout out to PAT. Moje meno je Bandurko, sme tu s Tomím, z našej produkcie Ruka hore. Sme akurát na trase, v nekresťanskom čase, 17.09. 7.09. Vraj to má byť 30 000 ľudí, uvidíme. Ešte by som poprosil jednu tvoju voľnú ruku. Ďakujem ti. Ivo, môžem ťa poprosiť? Oficiálny kanter spúšťam, koľkokrát mi dáš zapalovať. Ja sa divím, že mi nehorí telo toto kombináciou. Dobre, papi, Lego. Žabky. Šlapky. Gosh, show me the wind because the devil trying to break me down. Kedy on má tadeto prechádzať? O 4 hodiny. Najdrahšie zamávanie ruky na svete. Neviem, ako sa mám cítiť a už tu vidím nejakú gastrozónu. Čiže už viem presne, ako sa mám cítiť. Predskokaní. Takže ja vás všetkých vítam na Pohoda festivale. Pápež, blok. Len tak ďalej, 15 minút. Ďakujem. O 15 minút ste tam, pozerám, že o 15 minút sa to začína, však je 8 hodín. Nie, o 15 minút pešo z parkoviska sme tam. Čiže it is what it is a pápež je rockstar. Toto prosím ťa pekne navnímaj, to nie že pohoda, to my sme že Tomorrowland. Normálne, že Coachella vyvala pápy. Ale ja som počul, že normálne, že pápež robil kedysi SBS-kar. Normálne, že vyhadzovača v klube. Vieš, ak vyhadzoval ľudí, že Avatar je dobrá. Ja nemáš oheň. Prosti koko. No, Vanďo, začína tvoja prvá skúška ohňom. Toto, teraz... Je to malé mravčeky, ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Tak poďme sa pozrieť, ak sa Vanďo s tým popasuje. Chcem sa opýtať, mám kontrolné otázky. Ako sa volá pápež? František. A viete náhodou, že koľka tu je v poradí? Lebo mňa to veľmi prekvapilo, je to, že veľké číslo. Tak 125. 125 poprvé? 102, ne, 132. Prosím vás pekne, je to, že 266. Ne, ja hlavne ja som typoval, že 60, čiže absolútne je to v poriadku. Čiže idete z Čiech, no, sem do Žaština, na Slovensku, aby ste videli pápiho. Áno. OK, to je cool. Čo pre vás znamená to, že uvidíte pápeža? Je to veľká vec, pretože toho sa im tak nepoštiesti, sa myslím. Doplňte text pesničky. Malé koníky. Ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Počúvajte ľudia, vy ste strašne sympatickí. Vy si zaslúžite toto nádherné tričko. Láska je tu s nami. Nech sa vám páči. Ste super. Ďakujem. Čap.
Čau. Mne si nedá vás nevšimnúť, vy ste veľmi pekne vyštafirované. Oblíkli sme si to, čo máme najzácnejšie doma, čo chodíme doma do kostola, keď sú všetky sviatky. Čiže toto je naozaj že lokálny kroj. Áno, koralský. Ako sa volá pápež? František Bergoglio. Wow, ona dala normálne priezvisko. Viete, koľka tu je, že v poradí? Lebo pre mňa to bola prekvapujúca informácia. To nevieme. Tam máme medzery. Ja, že sa ešte viac budeš spýtať. Všetky otázky, čo sme nevedeli. Tak, a to nie je vedomostný quiz. Vy ste dobrovoľníci však, hej. Že? A kvôli tomu, že vás láka pápež? Á, všetko dohromady. Koľko je tu asi teraz ľudí? Mala by byť okolo 60-50 tisíc, ale neviem presne. Cítim sa ako na Rolling Stones koncerte naozaj, že ľudia tu čakajú ako na Coachelle. Pozrie sa na to. Haló, treba viac? František je frajer. Ja som bola včera v Prešove. Čiže máte normálne, že dvojak, hej? Jak sa hovorí, že máte dvojkoncert. Pre mňa to veľkú vec znamená, že sa môžem tak s viditeľnou hlavou cirkvi stretnúť tu na... A viete náhodou, koľka tie v poradí? Je to 166. Je to tak, ne? Vy ste super, high five. Vy ste super. Ja mám pre vás dám. Toto nádherné tričko, láska je tu s nami. Ale nie. No to áno. Je nádherné. My sme z ruky hore a my robíme takto merch. Robíme aj pre reperov, ale teraz pre pápeža merch. Krás. Ne. Nech sa vám páči, je to vaše. Ďakujem. A toto si budem nosiť. Všakže, malé mravčeky. Počul som hýbusa. Čiže ja tu mám pre vás jedno takéto tričko. Ďakujeme pekne. Nech sa vám páči. Však nemáš oheň, Braško? Na mňa nekúkaj, koko, nejde mi to. A čo kameruješ, buzerám? Čo to popíjate? Špeciálny pápežský nápoj. Pápežský nápoj, vývala papa. Láska je tu s nami, vývala papi merch. Tak ďakujem pekne. Reholní bratia. Reholní bratia. Slengovo sa mladí, voláme sebo, že je Bráško, Bráško sem, Bráško tam. A voláte sa niekedy aj slengovo, niekedy on. Áno, super, to som rád počul. Pani, a rovno mám pre vás dar, takéto pekné tričko. Láska je tu s nami, vývala papi. Ďakujem. Stali sa nejaké potiaže s niekým, alebo nejaké, že alkohol, alebo niekto chcel niečo pašovať? Nie, to určite nie. Všetko kľudní, pokorní ľudia. O koľkej ste dneska vstávali? O tretej. My v jednu. Kedy ste išli spať, keď ste stávali v jednu? 11. Ja v 11. 8. A vy v 11. Čiže ak dobre počítam... Počítate dobre. Dve hodiny spánku, radšej to ukážeme, že mier, hej. Som sa neto prevyspal, keď tí mami i oci ma zbudili. A kedy ťa zbudili? Keď som spal kľudne. Asi o jaké hodine? O bol 4. A aká bola cesta sem? Dlhá. Neboli ju brúško od toho cesty. A potom chcel s tom kakať. I vykakal som sa dvakrát. Strašná hanba, strašná. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa vám páči, ja vám prajem krátke čakanie. Ďakujem veľmi pekne, príjemný deň, dovidenia. Aj vám. Vraška, díky. Ivo palivo, ty vole. Pápež žije, každý to vie. Koľko tu čakáte? Ja už tu čakám od 6 hodín. Ja som sedel v kúte na nádraží už od 5 hodín. Ja si myslím, to je len tak, že pápež František podá za takový rok dva. On je to pro ňoho moc už. 85 bude mne v prosinci, ja mám 82, je to pro mňa. Příští pápež. Na příštího pápeže. Áno. Skade ste zohnali takéto pekné transparenty? Myslíme si, že nám ich dala do ruky sama pána Mária, pretože prišli z rôznych kútov sveta. Pracujeme v Afrike, mnohí sme z Ríma, mnohí sme zo Španielska, odkiaľ sme prišli a to, čo vidíte, tak to vlastne s nami putuje veľa rokov. A ja mám pre vás pekný dar, ktorý sa vám tiež opäť dostane iba tak do ruky. My máme takýto pekný merč. Láska je tu s nami, s pápežom. Pán Boh, ďakujem. Ďakujem. Páči sa. Keby sa hodím na tú plachtu, tak by to bolo odveci. Od
Kedy to čakáte? Sme prišli len nedávno, lebo sme sa nedostali už do tých vyhradených sektorov. My sme z Ruky Hore portálu, venujeme sa digitálnej distribúcii hudby a lifestyle. Taký krásny deň, čo som nečakala. Veľmi pekný. Madam, ste veľmi milá. Veľmi ste ma pekne potešili, lebo tak mi to ľúto, že nie, nie sme bližšie, ale sme tu účastní a chceme pozdraviť Svätého Otca. Aspoň na blízko, ako sa len dá. Ste tu a to sa ráta. Presne tak. OK, takže o chvíľku bude mať pápež Ruku hore tiež. Tak, tak, za chvíľku prichádza pápež. 40 tisíc ľudí a my? Čo viac? Rolling Stones. Kresťanstva. Vieš, čo ma normálne fascinuje na tojtojke, že to je úplne jedno, v akom čase tam dojdeš, o 7, o 8 ráno, furt tam je nasraté. Niekto mal včera oriešky. No, no, stala sa taká vec, že tu je parkovisko a môžeme odísť až od 13. Nemáš zapalovač na hodno? Ďakujem ti. Vy ste sa zapadli? Som dobrovoľník. Sadnite k nám. Ja som ani veriaci. Jaké intro. A si išiel z Kade pešo. Čau. Bandor. Bratislav, či sem išiel pešo? Tvoje meno? Stan. Počkaj, moja mamina mi hovorila, že nejaký blázon sem išiel 2 dni pešo. No, tu som bol ja. A teraz si k nám sadol a my ho bereme do Bratislavy. What's up? Ale to iba preto, lebo som si dojebal nohy. Toto je len z Lamača. Ešte do Lamača išiel 10 km. Pokiaľ pápež neopustí, ako neodíde, tak majú ľudia zotrvať na svojich miestach. Mami, budeš na YouTube, usmej sa. Nebudem, nebudem. Prečo sa smeješ tomu, keď je veriaci a že ho to posledný? No, že mi povedal, že tieto vlajky odložte, ja nejsem veriaci. Naša starka prešla na kolenách krížovú cestu. Áno. Jak ti musí jebať, aby si niečo také spravil? Pardon, ale došlo mi to šialené. Pozdravujem ťa, tento človek. Ahoj. Dobrý. Inak ľudia čakajú pri ceste, lebo pôjde tam po nej pápež. Papino, papino, žije. Už snáď bude odpoklona prevádzka. Ivo? Nemáš oheň. Chlapci. Musíš o to isté urobiť. Chod do piče. Ivo, môžem? Tenis. Čau. Maj sa pekne, brate. Čau, radíme sa spoznali. A ja teba. Nech nožky poslúchajú. Čau. Idem.